Pán Danko, bolo by dobre, keby ste sa vyjadrili k názoru Roberta Fica na Rómov. Takže prajem vám dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Hneď na úvod poviem to, že tento problém vznikol na pracovnom sneme, ktorý bol minulý rok strany Smer SD v Prešove, kde premiér Robert Fico otvorene podporoval policajné zložky a hlavne neonacistov, aby išli poriadky robiť do rómskych osad. Výslovne povedal teda, čo sme videli všetci v médiách, poďme robiť poriadky do rómskych osad. Predčerom bol premiér Fico na pracovnej návšteve v niektorých regiónoch Slovenska. Doslova povedal, že cigáňom sa robiť nechce. Preto by som sa ja teda opýtal pána premiéra za éru svojej vlády, čo on urobil pre Rómov, aby naozaj urobil odpočet za tých 9 rokov alebo za 10, čo je pri moci. Nie je možné, aby predseda vlády verejne podporoval fašizmus a netoleranciu voči Rómom. Ja som veľmi zarazený z toho a hlavne som veľmi smutný z toho, že na Slovensku máme niekoľko starostov, ktorí naozaj sa verejne nevedia vyjadriť alebo nechcú sa vyjadriť proti takýmto škaredým a nezmysluplným slovám predsedu vlády. Vieme dobre, že Rómovia boli teda boli nútení naozaj voliť stranu Smer SD. Hádam na to, zabudol už predseda Robert Fico, že ho aj Rómovia volili? Tak pán Fico, bude aký požičaj, taký vráť. Čiže kde sú finančné prostriedky z eurofondov? Veď vieme veľmi dobre, že teda veľa peňazí išlo aj na to, boli použité finančné prostriedky na biele projekty alebo na projekty iné a kvalifikovalo sa to ako rómske projekty. Viete, na Slovensku máme strašne veľa rómskych organizácií. Rómske organizácie, ktoré v úvodzovkách majú názov rómske organizácie. Ja netvrdím to, že sú všetky zlé, to by som zase naozaj krivdil niekomu, ale mňa naozaj veľmi sere to, som nahnevaný na to, že okrem nás, okrem mojej osoby, sa nikto verejne nevyjadril. Čo sa všetci bojíme? Čoho sa bojíme? Bojíme sa toho, že nás zavrú? Alebo bojíme sa toho, že nedostaneme podporu? Nie. Hanbíme sa za to, že sme Rómovia a nepreukážeme svoju nespokojnosť verejne. Ja ako Róm som bojoval za Rómov, aj budem bojovať za Rómov. Ja ako občan tejto krajiny a Róm som verejne poukazoval na toto, že toto k ničomu dobrému nevedie. Samozrejme, že za éry Roberta Fica, predsedu vlády Slovenskej republiky, neurobil nič pre Rómov. Všetko mávol ľavou zadnou. Teraz sa zobudil. Dobré ráno, pán premiér. Teraz ide riešiť rómsku problematiku, keď mu klesajú preferencie. Čo si zobral príklad z pána Kotlebu? Je to veľmi smutné, že si my Rómovia nevieme sadnúť k jednému stolu, dohodnúť sa na určitej spolupráci a vyvinúť nátlak na vládu Slovenskej republiky, aby naozaj sme boli akceptovaní hlavne návrhmi, ktoré predložia rómske organizácie. Ja som vám povedal teraz, že na Slovensku máme veľa mimovládnych organizácií, ktoré čerpajú projekty. Viete, čo je pre mňa projekt? Projekt je to dlhodobá zamestnanosť ľudí, ktorí naozaj prežívajú zo dňa na deň. Všetci tu kričia, že Rómovia poberajú najväčšie sociálne dávky. Zo 100% možno 10-15% zo štátneho rozpočtu odoberú Rómovia. Koho zaujíma, že Rómovia žijú ako žijú v osadách, bez prívodu teplej vody, bez prívodu studenej vody a že žijú v blate? Pre mňa ako pre Róma
je veľmi dôležitá jedna vec, a to je, aby tí ľudia aby mali prácu, aby naozaj sa tá situácia vyvinula v tom, aby ľudia nerobili za 60 eur otrokárske práce. Budem sa v tejto televízii veľmi slušne vyjadrovať, pretože bol som v jednej televízii a strašne som sa neslušne vyjadroval, pretože som bol nahnevaný na samotných Rómov. Veď vidíte, že čo ide Kaliňák robiť, ide plno policajtov posielať do osad, radšej treba dať tým ľuďom prácu. Ja viem, že z mojich slov a z mojich činov tie ľudia sa nenajedia. Ale viem jedno, viem naozaj veľmi jedno, že ak toto dopadne tak, ako vláda plánuje vyhodiť dlhodobo nezamestnaných z evidencie, z úradu práce, nastane tu veľká chudoba, dvakrát väčšia chudoba, ako je teraz. Ľudia nebudú mať čo jesť. Každý tu kričí, že Rómom sa nechce robiť. To nie je pravda. Nesmieme si brať všetkých Rómov a nesmieme ich hádzať do jednoho vreca. To je nepriateľné. Ak Fico má podozrenie, že Rómom sa nechce robiť, fajn. Ak má, ak sa prezentuje predseda vlády tým, že dostávajú veľa podnetov z úradov práce, že kto sa ako chová, nech sa páči, pán premiér, ste predseda vlády, ste najsilnejší muž v tejto krajine, zverejnite mená, komu sa nechce robiť, kto sa neslušne správa. Veď vy poviete A a B nepoviete. To je nepriateľné. Hádam si, myslíte, že v tomto volebnom období, keď idú voľby do vyššieho územného celku, že vás Rómovia budú voliť? Myslím si, že už skončil ten čas, keď koordinátori, ktorí dávajú pozor na Rómov, ktorí robia aktivačné práce, ich budú nútiť k tomu, aby volili vašu stranu. A za čo? Za to, že ste ich 9 rokov potopili ešte do väčšej chudoby, ako sú doteraz? Za čo? Za to, že ste súhlasili s tým, aby robili ľudia v týchto mrazivých počasiach vonku za 60 eur? Za toto? To je, hádam, nemysliteľné. Politikom sa dobre žije, pretože majú mesačný príjem od 4 do 8, do 8 tisíc eur. Ale čo také ľudia, ktorí bývajú na východnom Slovensku, ktorí nemajú ani na základné potraviny? Tu sa vláda nebojí to, že tí Rómovia sa raz búria? Ak si myslí niekto, že Rómovia sú totálne, poviem to veľmi slušne, ľudia, s ktorými sa dá manipulovať do určitej hranice, tak sú na veľkom omyle. Už na to nech zabudnú, že Rómovia pôjdu k voľbám za peniaze. Už stačilo. Stále to budeme mlieť dookola. Toto je absolútne nepriateľné. Čo sa týka aj vyjadrení niektorých médií voči Rómom, najväčší problém je, a najväčší problém vyrábajú Rómovia. Rómovia? Alebo sú to médiá, alebo politici? Ako sa politici postarajú o Rómov, že im dajú vzdelanie, prácu, tak sa tí ľudia k ním zachovajú. Dneska je taká chudoba na Slovensku, že nielen Rómovia hľadujú, ale aj bieli. A bieli si to samozrejme, že nepripustia. Bieli budú radšej ticho, budú šetriť doma, ale ten Róm vám nemá z čoho ušetriť, veď dokonečna sa nedá chodiť na aktivačné práce za 60 eur. Všetci to kričia, že na Slovensku Rómov sa nechce robiť. Pozrime sa v Anglicku, koľko žije Rómov a pracuje. Pozrime sa v Írsku, koľko pracuje Rómov. Zaujímavé to, že odtiaľto zo Slovenska emigrovali alebo odišli za lepším životom do Anglicka, do Írska a sú tam spokojní, dostali šancu pracovať a pracujú tam. Prečo je takýto systém tu, že nikto není najväčší problém na Slovensku, len Rómovia. A to, že sa premiér Fico do nich obul, tak to ja som veľmi prekvapený a veľmi som sklamaný z toho, pretože sociálne cítenie už asi zabudol pán premiér. Viete, problém je najväčší to, že na Slovensku naozaj prekvita rasizmus, hej, a neonacisti za chvíľku budú pochodovať po romských osadách a budú byť ľudí. Veď si zoberme príklad Vrbnica, kde naozaj chorých ľudí byli na ulici policajti, hej. Zoberme si prípad košických chlapcov, kde sa museli fackať. Viete, problém je jeden jediný. Ako sa štát postará o tých ľudí, tak sa ľudia k ním budú chovať. To je jedna vec. A viete, politika je myšlienka a boj politikov.
do nekonečna sa to nedá toto takto tolerovať. Ja som veľmi rada, pán Tanko, že akurát spomínate ten prípad s tými policajtami, jak fackovali tých chlapcov. Vieme, že dneska sa ten prípad zasa otvoril a že zasa okolo toho sa teda rieši. Dúfajme, že to dopadne dobre, že to dopadne v prospech tých teda poškodených Romákov, ale trošičku prejdeme na inú notu a trošičku si rozoberme to, že teraz fašisti sú vlastne v parlamente. A čo myslíte, čo to znamená pre nás, pre Rómov? To, že sú Kotlebovci v parlamente, je len hanba pre nás, pre Rómov. Bohužiaľ, musím to tak povedať, že je to veľká hanba pre nás. A ja sa naozaj som veľmi smutný, hlavne z toho, že keď boli voľby do Národnej rady, sme sa nezúčastnili tých volieb. Viete, dobre, že sme mali ísť dve koaličné strany do parlamentu, no bohužiaľ stroskotalo to len na tých financiách. Ale chcem povedať iba to, že neonacisti sú v parlamente, nič dobré pre Rómov nevešti. Naozaj nič, pretože preferencii Kotlebovej strany stále len sa vyvyšujú a to naozaj nechceme prísť do takého štádia, že naozaj, že tu bude silný rasizmus na Slovensku. No prvý, kto si to odniese, budú Rómovia, Židia a zahraniční študenti, ktorí sú tu. Nie je predsa možné, aby neonacisti alebo mladí chlapci z Kíny byli Rómov bez dôvodu. To je veľmi smutné toto a myslím si, že Rómovia, čo teda tak čítam komentáre, už chvála Pánu Bohu sa zobudili, pretože my Rómovia nie sme tiež takí ľudia, ktorí zapískajú, utečieme. To zas nie. Ja poznám naozaj silné osobnosti v oblasti kultúry, v oblasti politiky, naozaj, ktorí sú bieli a vedia sa zastať Rómov. Hej. Ale myslím si, že toto je pre nás veľmi zlý príklad, hej, a veľké ponaučenie z toho, že sa Kotlebovci dostali do parlamentu. Mňa však mrzí to, naozaj z úprimného srdca vám poviem, že mrzí ma to, že Róm nevolil Róma. Naozaj, toto ma veľmi mrzí, lebo viete, u Rómov je najhoršie to, že je tam závisť, hej, a je tam proste veľa vecí, ktorí naozaj nedajú šancu tomu tej rómskej politickej strane, aby zastupovala. Hej. Je to bohužiaľ tá sprostá závisť. A keď toto budeme stále takto robiť, tak to nebude veľmi dobre, pretože na Slovensku Rómovia nie sú občania štvrtej kategórie. Sú to občania Slovenskej republiky. Viete, v televízii prebieha teraz veľká diskusia o rómskej problematike. Do televízie volajú odborníkov bielých, ktorí vedia tú rómsku problematiku riešiť. Ale mňa však mrzí to, že žiadne médium nedá priestor Rómom, ktorí sú aktívni v osadách. Toto je smutné. Ľudia, ktorí žijú s tými problémami každý deň a prídu a povedia, čo ich trápi, namiesto toho zavolajú ľudí, ktorí v úvodzovkách poznajú rómsky problém len z televízie, z knižiek a z Facebooku. Viete, ja vám poviem úprimne, je jedno, ktorá rómska strana sa tam dostane do parlamentu. Ale nech sa tam dostanú už konečne. Ak tam nebudú Rómovia v zastúpení, tak to bude veľmi zlé, pretože ten čas uteká ako voda. A nie je vhodné, naozaj nie je vhodné v tomto období špekulovať, klamať sa jeden druhého. Je vhodné to na ich spoločnú reč. To, čo bolo medzi rómskymi politikmi, klamstva, ohováračky, na to treba zabudnúť. Na to treba zabudnúť, a treba pozerať dopredu. Naozaj treba pozerať dopredu a hlavne treba pozerať, ako dopadnú tie rómske deti. Pretože nechceme vychovávať ďalšiu generáciu poberateľov sociálnej dávky. Toto ja potrebujem počúvať z televízie od bielých. Bohužiaľ, k čomu to spejeme? K čomu to spejeme, že za chvíľku vyhodia Rómov z Bánovic nad Bebravou? Za chvíľku to bude
Medzilaborciach, potom to bude v Snine. Uvádzam to ako príklad, hej. Čiže to znamená, že prídu bieli, povedia, že je poškodená statika, choďte kam chcete. Toto chceli Romáci? Toto chceli sú Romáci? Viete, ja hovorím jedno, že ja nikomu názor na Róma neberiem. Naozaj neberiem. A ja sa tu v vašej televízii ani na múdreho, ani na sprostého, proste vám to hovorím tak, ako človek, ktorý veľmi často chodí medzi Rómov a viem, aká je tam zlá situácia. Pán Tanko, vieme, že kotlebovské hliadky teda sú stále vo vlakoch, stále hliadkujú aj na Luníku 8 a teraz po novom sme videli tlačovú teda besedu alebo teda konferenciu, ktorú zvolal pán Igor Matovič aj pán Peter Polák a že by teda chceli, aby tie rómske hliadky teda boli takisto vo vlakoch. Aký máte na toto názor? Pozrite sa, to, že Kotleba nasadil do vlakov svojich chlapcov, to nič dobrého nevešti, pretože naozaj ten pán Kotleba vie, čo robí a on to dlhodobo podľa mňa plánuje, hej, pretože jeho to asi nič nestojí, akorát, že im zaplatí cestu. No, buduje si ďalšiu svoju politickú kariéru a každý ňom má silné a silné zastúpenie. Len bohužiaľ mňa mrzí to, že my Rómovia sme si všetko pokazili. Pokazili sme si totálne všetko. Nechali sme sa uplatiť, nechali sme sa zapredať a potom to takto vyzerá. To, čo sme chceli, máme. Kto nás zapredal? Predali sme sa sami. Sami sme sa strčili bielým ľuďom do zadku. Za peniaze. Za peniaze sme predali Rómov. Už dávno Rómovia mohli byť v parlamente. A ne teraz tu, aby sme plakali. Hej, aby Fico na nás nadával. Je to jedno, či to je Fico, či je to Kotleba, či to bude Bugár, či to bude Boris Kolár, to všetci na nás budú nadávať, pretože romská téma je najlepšia téma na získanie preferencií. Viete, koľko gáčov nás nenávidí? Nenávidia nás za čo? Za to, že sme sa tak narodili? Áno, narodil som sa ako Róm. Môžem ja za to? Nemôžem. Ale môžem za to, aké ja mám správanie. Za to už môžem. Mám práva, ale ja mám aj povinnosti. A kto mi dá povinnosť pracovať? Nikto. Nikto. Nikto Rómom nedá robotu. Pretože premiér Fico povie, že klesá nezamestnanosť. Potrebujú odborné profesie. Samozrejme, že klesá zamestnanosť. Keď z úradu práce odhlásia niekoľko ľudí a povedia, že médiám, že klesá nezamestnanosť. Ale kto zamestná Rómov ako neodborného pracovníka? Kto? Kto ho zamestná? Pre Boha živého však sa spamätajme. Dokedy toto my, Rómovia, chceme trpieť? Budeme si nechať srať na hlavu toľko, koľko chceme? Veď tu stále rozprávame o tom istom. Závažná téma samozrejme je tá, že teda Rómovia sa veľmi ťažko zamestnávajú. To je veľmi závažná téma, ale čo je teraz prioritou, aby sa riešilo, je vlastne to, že táto krajina sa stáva oveľa fašistickejšou, než bola pred rokom dvomi. Toto je, ja si myslím, to najdôležitejšie, čo teraz treba riešiť, pretože Rómovia v tejto republike sa cítia byť ohrození. To je veľmi dôležité, pretože keď si pozriem profily všetkých sympatizantov kotlebovskej strany, teda alebo aj priamo poslancov od Kotlebu, tak ja žasnem z toho, aká nenávisť sa voči Rómom teraz dostáva na vonok a si myslím, že to nevieští nič dobre. A myslím si, že toto je téma teraz číslo jeden, pretože naozaj je to kritické a najviac mi vadí to, že žiadny naozaj z týchto rómskych takzvaných lídrov sa k tomuto nevyjadruje. Ja si myslím, že proti tomuto by sa malo naozaj začať bojovať a proti tomuto by sme mali my Rómovia povstať a začať niečo robiť. Viete, najlepšia obrana je útok. Aj touto cestou naozaj máte pravdu. Vyzývam Rómov naozaj, aby sa zmobilizovali, pokiaľ je čas. Naozaj sa treba zmobilizovať a ukázať tú rómskú silu,
tú rómsku odvahu a nebojácnosť. Netreba byť múdry len na Facebooku a napísať, že ako super ste to spravili, pán Tanko, gratulujeme, držíme s vami. Nie, treba sa mobilizovať. Pokiaľ počasie to dovolí, treba sa mobilizovať v uliciach a ukázať, že sa Kotlebu nebojíme. Lebo keď budeme ticho, naozaj budeme to len tu držať, tak budeme, viete kde, budeme v zadku všetci. Všetci nás budú len oplúvať, všetci nás budú len byť. Kotlebovské preferencie klesajú, teda stúpajú zo dňa na deň, čo je veľmi pre nás, pre Romákov, kritické. A keď sú aj tie prieskumy toho, že keby zasa boli voľby, tak to je katastrofálne. Keď vidíme tie čísla, tak to je katastrofa. Ja osobne sa už v tejto krajine necítim bezpečne a verím tomu, že naši Romáci chudáci, keď sú trošičku tmavší, tak sa musia veľmi zle cítiť v tejto krajine. A už za chvíľočku budeme len počuť v správach a v médiách zlé veci, ktoré sa budú diať Rómom, pretože ten nátlak tých fašistov v tejto krajine je naozaj veľmi veľký. A to je téma číslo 1. Ja viem, že Romovia majú aj iné problémy, nejako je nezamestnanosť a iné veci. Ale ja si myslím, že toto je teraz téma číslo 1 a toto by sa malo riešiť, pretože vidíme, že vláda toto vôbec nerieši. Robia sa slepí, robia sa hluchí. Kotlebovci robia zo seba najväčších pánov, keď to takto môžem povedať, v parlamente. A tak to aj vyzerá, že aj sú. Tak to aj vyzerá. Dokonca už tvrdia, že holokaust nebol, neexistoval. Dokonca za chvíľočku povedia, že ani druhá, ani prvá svetová vojna neexistovali. Že ani jeden Žid alebo Róm v koncentračných táboroch nezomrel. A za chvíľočku ľudia, takzvané ovce, ktoré ich podporujú, tomu uveria. Viete, čo je hanba? Hanba je to, že Róm Rómovi nevie pomôcť. Hanba je to, že ľudia z radu Rómov, ktorí majú vysokoškolské vzdelanie, sú ticho. Toto je najväčšia hanba. Toto je najväčšia hanba, že si necháme srať na hlavu, keď to mám tak škaredo a úprimne povedať. Toto je hanba, že ja sám som zvolal tlačovú konferenciu, otvoril som si ústa a som povedal médiám, čo sa mi nepáči od premiéra Fica, že podporuje verejne fašizmus, rasizmus na Slovensku. Toto je hanba, že sa nevieme dať dokopy. Veď koľko máme mimovládnych organizácií Rómov, všetci sa tlačia gáčom do zadku za posraté projekty, všetci barzírujú len o peniazoch, ale to, že za chvíľku budú Rómov byť na ulici a že sa Kotleba dostane vyššie, tak toto je hanba. Prosím vás, toto je veľká hanba, že sa nevieme zmobilizovať. Každý je múdry, jak Šalamúnová, viete čo? Každý je múdry len na Facebooku a každý je múdry len tam, kde doma sedí, ale aby išiel verejne vyjadriť svoju nespokojnosť a dal vo voľbách svoj hlas Rómovi, to je hanba, že sa nechajú cigáni zapredávať. A viete, čo je najväčšia hanba? Najväčšia hanba je to, že na Slovensku máme cez 20 starostov a sú všetci ticho. Toto je najhoršie na tom. Ja som bol v tom, že prvý, ktorý sa postaví voči takémuto riešeniu a proti takémuto rasizmu, budú starostovia rómsky a poslanci prvorade tlačovú konferenciu a vyjadriť svoju nespokojnosť mali starostovia, mali zvolať okrúhly stôl, pretože tam je najväčšia sila u starostov a u poslancov. Toto oni mali urobiť. Vidíte, každý jeden je ticho, ale keď budú voľby do komunálne voľby, keď budú, tak starostovia budú behať za cigáňmi a budú hovoriť voľma, voľma, voľma. Ja len dúfam, že v budúcom volebnom období už konečne sa zmobilizuje nejaký poriadny rómsky tím, ktorý vytvorí nejakú stranu, ktorá nebude plná zapredancov a všelijakých ryťolezov, ako to vy hovoríte, pán Tanko. A dúfam, že sa konečne do parlamentu dostane nejaká poriadna rómska strana, ktorá bude naozaj hájiť záujmy Rómov, nie nerómov. Viete, ja vám poviem tak, na voľby treba peniaze.
Bohužiaľ, žiadna rómska politická strana nemá peniaze na voľby. Úprimne vám to hovorím. Treba zaplatiť kauciu 18 000 eur, treba urobiť kampaň a vidíte, Rómovia sa neponaučili z ničoho. Ja som zvedavý teraz, keď im štát zoberie sociálne dávky, či sa spamätajú z toho všetkého. Pán Tanko, situácia na Slovensku je kritická. Ja si myslím, že Rómovia to sami vidia a že Rómovia už naozaj potrebujú niekoho, nejakú tú paličku, o ktorú by sa mohli oprieť. A ja si sama osobne myslím, a teda ja sama by som to podporila, aj teda finančne, že keby sa jednalo o to, že by ste napríklad vy išiel do parlamentných volieb a nemali by ste na to peniaze, tak my sami, Rómovia, by sme sa zmobilizovali a sami by sme vytvorili zbierku na to, aby sa tam tí naši teda dostali. Ja vám niečo poviem na to. Vy ste to dobre povedala. Paličku oprieť. Tu oni nepotrebujú paličku. Potrebujú ich zvoliť. Potrebujú ich zvoliť a nie na to, jak ja presvedčím, v osade, kde žije 3000 Rómov, voličov, našich Rómov, ktorým koluje v krvi, ktorý v tele taká istá krv ako mne, hej, jak ich ja presvedčím? Ako ich ja presvedčím? Povedzte mi, presvedčí ich len chudoba na Slovensku? Alebo ich presvedčí moje ja a moja rodina? Ako ich presvedčím? Ja vám poviem, ako ich presvedčíme. Sami sa musia o tom presvedčiť. Pretože keď nebudú voliť rómskym srdcom, tak to bude ešte 5-krát horšie. A bude naozaj veľmi dlho trvať, pokiaľ sa rómska strana dostane do parlamentu. A zapamätajme si jedno. Ak Rómovia nebudú jednotní a Róm Rómovi nepomôže, bude to 20-krát horšie ako teraz. Ja by som k tomu len chcela dodať, že keby Rómovia mali koho voliť, tak by určite volili, pretože to beriem z vlastnej skúsenosti. Keby bola strana rómska, ktorú by bolo treba voliť a ktorá by naozaj stála za to, aby ju Romáci volili, pán Tanko, tomto vám budem trošku oponovať. Ja vám niečo musím povedať, pretože my v roku 2002 sme kandidovali do volieb, zaplatili sme kauci 18 000, urobili sme kampaň, ktorá na Slovensku naozaj nemala obľubu, investovali sme niekoľko tisíc eur do kampane a z 500 000 Rómov nás volilo 2800 hlasov mala strana Rómskej únie na Slovensku vo voľbách v roku 2002 alebo 2700, presne nepamätám. Bohužiaľ, urobili sme kampaň, ktorá nás naozaj vyšla, naozaj veľmi veľa úsilia. Tak potom čo? Pán Danko, veľmi ma to teda mrzí, táto vaša skúsenosť, čo ste mali, ale bohužiaľ, buď ste mali slabú tú kampaň, alebo ste jednoducho toho voliča nepresvedčili. Nie, ja vám poviem, v čom to bolo. Bolo to o tom istom, že sa zapredali tí Rómovia, že úžerníci, ktorí žijú v osadách, utekali za gádžami a ponúkli im rómske hlasy. A ten Róm, ktorý žije v osade a dostane 5 eur, tak je rád, že ich má. Pretože 5 eur je pre neho strašne veľký peniaz. To je strašne veľký peniaz. Čiže tu je tá dôvera Róm Rómovi. Zapredali sa veru. Tam v Poprade skupovali hlasy. Na východnom Slovensku sa skupovali hlasy. Kto bol trestne stíhaný a zavretý za to? Nikto. A tu sa gádže smejú cigáňom. Vidíte? Tak vám treba. Skúpili sme si a teraz budete robiť to, čo vám my povieme. Na Slovensku príde, zapamätajte si, príde také zlo, taká bieda na Rómov, že tam budeme plakať, kde nás nikto neuvidí. Naozaj, ja vám to hovorím úprimne, hovorím tam vám veľmi vážne, pretože ja mám dobrý prehľad o tom, čo sa deje a čo sa ide diať s Rómami. Veľký problém je v tom, že my Rómovia si nevieme sadnúť za jeden rokovací stôl, nevieme si zvoliť medzi sebou jednoho lídra, ktorý nás bude mediálne aj vládne zastupovať. Toto je veľký problém. Nevieme nájsť spoločnú reč. Všetci sme len tu múdri, jak by bolo dobré, prečo by to bolo dobré. Na Slovensku je niekoľko 100 rómskych organizácií. Ani jeden vám hovorím, že verejne neprejaví svoju nespokojnosť. A viete kvôli čomu?
kvôli tomu, že dostávajú peniaze na projekty. Toto je tá zákernosť Rómov, ale aj na týchto raz príde. Zapamätajme si jedno, pokiaľ sa Rómovia nezmobilizujú a nezobudia, tak to bude veľmi zle. Mojím dnešným hosťom bol František Tanko, predseda strany Únie Rómov na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne.